indícia je? Medzi tabuľkami. Medzi tabuľkami. Ty vieš tak perfektne prekladať z češtiny, Vlado. Medzi tabuľkami a medzi tabuľkami. Tak. Buľkami medzi... To povolanie, nech sa páči, servis smerom k vám. Dva gongy opäť pre tých, ktorí s nami hádajú. Nepozerajte sa, čo medzi tabuľkami a medzi tabuľkami môže byť. K akému povolaniu to bude smerovať? Niekoho si vyberte, Šarka. Ja si nebudu narušovať tú linii, ktorá ideme začala. Ideme z kraja, hej, od Michala. Michala. Ano, to sa vždy robí, keď neviete mená. No, tak, tak. Dodala Michal, ale... Mišo, my tu máme tu takú rozohranú hru so Šokom, tak som zvedavý, že kto má pravdu. Aha. Sme si povedali, že čo si myslíme, že to je. Fakt? Počúvajte, a mohol by som to vedieť? Môžeš. Iba mi to napíšte, aby sme o tom ne... Ja by som si to išiel. Poď sa pozrieť. Schváľ. Prvá vec je, že tak sa volá oficiálne toto povolanie. No uvidíme. Počkaj, ja počkaj, to je druhé. A po... to je šoko, druhé. Šoko má iné? Šoko má iné. Máte? Šokolád. Ja mám, že takto. Veďže. A medzi tým sa deje... Ja by som to ukázal aj na kameru, ale tu sú kadejaké veci pokreslené, ktoré nie sú nie úplne sú, vodné. Vlado, neklam. Dobre, to ja ukážem, že šuch. Čo si myslí Marco. Tak sa volá, inak oficiálne sa to tak volá, hej? Toto si myslí Marco. Pozor, mením, čo si myslí Šoko. Toto dole. To musíš dovysvetliť. A nemusíš. Toto si myslí Šoko. A máte napísané niečo? Ja? Ja mám túto. Ideme hádať. Čo máš? Srdiečko. Srdiečko. Áno. Medzi tabuľkami. Michal, začínaš.